Čauky, čauky, moje meno je Gozem TV a je to proste v dnešnom ďalšom parte 1 alias part 2, čo teraz sa blížime nášmu slovenskému hradu a uvidíme, aké to tam bude. Možno tvore, možno zlé. Asi som stúpil na nejakú kost. Fuj, sakra. Jau, itu bali. Takto cestovať, ty kokos, predstavte si, že 6 hodín. What? Čiže už sme za chvíľku ven z temného lesa, diváci. Dostal som práve teraz pleskané od konára. Čiže teraz sa rozdelíme. Ktorou cestou pôjdeme? Tou? Nebo tou? Ja som hlasoval pre tú druhú, lebo možno to je bezpečnejšia a lepšia. Au! Pekne vtáčiky letia, jejo. What? Vidíte? Toto sa hovorí, že drina. To mi neverí, nech sem príde a uvidíme. Vychádzame z našho temného lesa do našej divočiny. Teraz je zrazu taký, že BUM! Utekáme, že tuto mŕtvy. Tuto zrazu líka, že hej, čotku dostal. Utekáme. Fuj. Chceme pavučiny sú okolo mňa, ty kokos, cítim jak Spider-Man. Alebo Goblin. Konečne sme v civilizácii tak zmiešej. Ale kustaj. Čiže ten tam šutne. Drina. Už ideme. Prvé som zakopol konár. Vidíte, lepší po lese, než po takejto ceste. Po takejto štole. Diváci, toto sa nedá, ja zhebnem. Čiže teraz výprava vydošla sem. Krvavý boj.
Upíry a likáni versus korvusane. Sané. Krvové masakre, predstavte si to. Sekaní. Zabíjaní. A tak ďalej, a tak ďalej. Vypálený náš hrad, všetko. Bum, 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 výbuchy, horenie lesov, vraždy. A teraz sa presúvame na to, že čo bude pokračovanie. Teraz sa blíži medzi vojakov. Tuto sú likáni a tuto sú upíry. Vedú posledného korvusana, pričom oni sami nevedia, že má aj syna, ktorý podľa legendy bude silnejší než normálny, čiže bude to niečo ako aký nový druh Titána Korvusa. Tak ideme. Blížime sa, pekne. Sa blížime. No a presne niekde tu, takto obklopený na strechách likáni, tu upíry, ten dole cestička, tam by to bolo zničené. A presne tu diváci by ho sekli do hlavy. Zrazu Hennyho syn všimol si ho a začal naháňať. Uteká a sková sa niekde, napríklad v týchto krikoch. A to bude, diváci milí, prozatím všetko. A jak sa vám videjko ľúbilo a môj dokumentarický seriál, čo som teraz natočil, prvú časť rozdel na dve ďalšie. Čiže keď sa vám to ľúbilo, odteme like, odber a koment a zatiaľ sa majte a uvidím, koľko bude lajkov. Mám plán natočiť aj ďalšie, ale podľa toho, jak sa vám to bude ľúbiť, čiže keď sa tešíte, tak budem veľmi rád a majte sa a hoďte!